streetball, hekis, pre staršie generácie neznáme pojmy, pre dnešnú mládež životný štýl. To, čo sa na ulici naučili, divákom miestami vyrážal oddych. Čím to robíme? Takže veľa ľudí to pozná ako hekise, ktorá je pletená. Spišská doska mala svoju premiéru, hoci podobné streetové akcie nie sú novinkou. Mladí ľudia trávili väčšina svojich voľného času v krčmách. Začalo to byť drahé a hľadajú alternatívu, ktorú im ponúka ulica. Organizátori boli spokojní. To, čo chlapci predviedli, sa páčilo každému bez ohľadu na vek či štýl života. Organizátori mi už hovorili o tom, že chceme vybudovať skateboardový areál. Lepšie než idú tu, ako majú ísť do krčiem niekde. A to je pre nich ozaj veľmi dobrá zabava. Krása, nič iné nemôžem povedať. Proste spišský skate ide hore. Vyzerá to tak, že skejťaci sa začali v spoločnosti stretávať s pochopením. Jeden predsudok ich však stále sprevádza. Hovorí sa, čo skejťák, to feťák. Drogy absolútne nepripadajú do úvahy, lebo stačí mierna strata koncentrácie pri takomto športe a končí to v nemocnici. Niektoré ukážky streetového umenia divákov aj zaboleli. Bolestivé pády však našťastie videli iba na plátne. Celá akcia sa totiž presunula do miestneho klubu, kde sa premietali streetové videá z celého Slovenska. Dominika Lukáčová, televízia.